Vítam vás v ďalšej časti relácie Ryby, rybky, rybičky v tento horúci letný deň, júlový, keď väčšina z vás tvrdí, že ryby neberú. Áno, je to pravda, ryby nemusia brať, ale to ešte neznamená, že na lovnom mieste nie sú. Filip Šoka je jedným z mnohých rybárov, ktorí sa v týchto horúcich letných dňoch snažia uloviť nejakú tú rybu. Na tomto peknom štrkovisku, Filip, vôbec si nezavidí to slnko, ale mohol by si nám povedať, koľko si tu, ako sa ti zatiaľ darí? No, zatiaľ som tu nejaké 2 dny s tým, že som si len spravil základnú prípravu, zakrmil som lovné miesto. Zatiaľ ryba tak sporadicky začala brať, hlavne večer sa to začína rozbiehať a ešte nad ránom, takže zatiaľ sú výsledky také, že len niekoľko kaprov menších do 50-50 cm. Takže klasický letný deň, horúci, ryby neberú, každý si myslí, čo tak asi tie ryby robia. Ale tebe to nedalo a ty sa snažíš presvedčiť o tom, čo ryby robia a či vlastne na tom lovnom mieste sú. Takže by si nám mohol povedať okolo toho niečo, lebo viem, že tvoja príprava nespočívala len v tom, že vyťahnuť bojku, vyťahnuť udice, ale aj niečo navyše, takže... No, začal som sledovať lovné miesto vlastne, našiel som si nejaké také priemerné, kde je hĺbka okolo 2,5 metra. Je to čisté štrkové dno. Dookola je sama zelina, také nejaké pásy, také hrebené zelinové. Potom osadil som vlastne bojku a ešte som použil vlastne podvodnú kameru, aby som zistil, jak tie ryby reagujú. A na moje prekvapenie tie ryby sú tam, ale nejako zatiaľ tie zábery neprichádzajú tak často, jak je tam tých ryb toľko. Takže zatiaľ skúšam, porovnávam ovocnú chuť, mäsovú, rybacú. Vyzerá to tak, že na 100% idú teraz na rybacie chute. Ovocné berú až potom, keď zjedia tie mäsové, tak potom prechádzajú až na tie ovocné. To znamená, že ty si spravil 2 krmné miesta niekde pri tej kamere, čo tam máš ponorenú. Jedna kopka je mäsová, druhá kopka je ovocná a moja otázka je, aj počas dňa sa tam tie ryby babrú s tým? Áno, práve, že aj to je na to počudovanie, že vlastne aj cez deň sú tam. Nachádzajú sa v väčších húfoch, 10-15 kusov. K tomu ich najprv predchádzajú lieni. Krásni lieni, ktorí majú cez 50 cm bez problémov, ale lien bere len okrajovo a vôbec sa nepúšťa do tých veľkých kôpok, ktoré sú ako na tom lovnom mieste pod podvodnou kamerou. Spravil som 2 kôpky, jedna je mäsová a jedna ovocná. Jak som hovoril, to je prvá zmizne mäsová a potom prejdú až na tú ovocnú. Dobre, tie liene teda normálne sa tam hrabú v tom krmive, ale montáž si nevšimne, ani ho neokoštuje, ani ho nenasaje nič? Stalo sa mi, videl som vlastne na telefóne, lebo však mám prepojené cez Wi-Fi tú podvodnú kameru a videl som normálne, jak nasaje guľku vlastne na tej montáži, ale len tak okrajovo, že nie, nedajú celú do úst, ale len tak cucná. No tak super, to je určite dobrá informácia, hlavne informácia pre všetkých rybárov, ktorí si myslia, že v lete, pokiaľ je teplo, tak cez deň ryby nejdú a že vôbec nepríjmajú potravu. Opak je pravdou, ryby sa tam motajú. Zaujímavé je, že potravu fakt nenasajú, ale na záberoch kamery teda je vidno, že majú o ňu záujem. A nás teraz zaujali hlavne tie liene. My vyskúšame špeciálne krmivo na lieňa a vyskúšame nejaké špeciálne nástrahy na lieňa. Skúsime nejakého uloviť, dúfam, že sa nám podarí nástrahu položiť tam presne, kde tí lieni ryjú a že nám niečo zaberie a že to budeme mať priamo v prenose. Takže čo by si nám poradil, ako by sme mali postupovať? No, vlastne zvolíme si nejaké menšie nástrahy, skôr asi tie mäsové. Uložíme to tam hneď pod tú podvodnú kameru, zakrmíme väčším rozptylom, aby tá ryba tam prišla a potom ona si vyberá. Normálne je vidieť, jak si vyberá určite len ten druh a uvidíme, jak vlastne bude reagovať na to, čo mu ponúkneme. Ako to tam budeme klásť, tú montáž, hovoríš, pred podvodnú kameru, to sa tam ponoríš? Môžem sa aj ponoriť, je lepšie, keď sa ponorím, uložím ju presne, aby bolo v zábere vlastne celá montáž. Lebo keď ju pokladám z vrchu, môže sa stať, že ju položím vedľa a potom už to není to, čo potrebujeme, aby sme videli vlastne reálny výsledok toho, čo nás bude ako zaujímať.
Tak sa nachádzame na lovnom mieste, kde má Filip zakrmené. Táto podvodná kamera nám tu ukazuje kopec rýb, že sa tu zdržujú a hlavne liene a kapry. Takže my sa teraz pokúsime spustiť lieňom špeciálne lieňové krmivo s nejakou dobrou nástrahou, ktorú lieň obľubuje. Ja budem držať v ruke tento mobil, ktorý mi ukazuje momentálne, čo sa deje pod vodou a budem vám komentovať a môžete to porovnávať so zábermi, takže ideme na to. Tak ako vidíte na záberoch, asi 10 minút po zakrmení, trošku sme sa tam potápali obidvaja, aby sme videli, ako to tam vyzerá. Momentálne nevidíme, ale fidrový košík. No a asi po 10 minútach sa začali na lovnom mieste zbiehať ryby. Sú to väčšinou červenice, ale videli sme tam už asi 2-3 malých kaprov. Jaro z brehu nám už hlásil aj záber, momentálne tam máme lieňa. Ako vidíte, krásne príjma potravu, zbiera, chodí, možno zabere, uvidíme. Takže vidíte, asi 10 minút to trvá, boli sme tam člnom, potápali sme sa tam dvaja, tak tie ryby sme odplašili, momentálne kapra vidím na záberoch. Už tam má ženu, slnečnice už to atakujú. Už tam je chytená slnečnica. Už je? Utiahla aj krmitko. Jardo, má záber. Má záber. Úlovok číslo 1, slnečnica. A ako sme ju vyťahovali z vody, tak po nej vyštartoval taký 50 cm ostriež. Myslím, že ho budete vidieť aj v zábere, lebo potom klesal na dno. Možno ste videli na zábere, ako košík odišiel spred kamery. To sa chytila opäť ďalšia slnečnica, takže sme nútení vymeniť nejakú nástrahu. Nástrahu použijeme momentálne cesto. Cesto improvizujeme, urobili sme ho z browning feederového krmiva, ktoré sme zamiešali. Urobili sme z toho cesto, napneme to, uvidíme, či príde na to kapor, lebo lieň a dúfajme, že nie slnečnica. Už tam ryjú kapri, dvaja, v pozadí. To musíte vidieť, ale pozrite sa, že vôbec ani neplávajú, len stoja na mieste a niečo zbierajú. Uvidíme, čo nám príde na feederový košík s tou kukuricou a ja dúfam, že budete vidieť aj záber priamo v prenose, lebo slnečnice, to je tak malá ryba, že sme to proste nevideli. Videli sme, ako odišiel košík, ale nevideli sme, ako to tá ryba prijala, takže uvidíme, počkáme. Že nasáva ten kapor, nasáva všetko, štrk nasáva, všetko nasaje, vypluje, pozri, teraz je pri tej bojle. No ale pred chvíľou som videl normálne nasal aj tú kukuricu vyplúľujú a absolútne, pozri, červenica. Pozri. Teraz to každý musí vidieť, čo ten kapor robí na dne. Nasaje kameň, vypluje.